Zdravím všetkých. Tak tu máme nový otvorený list. Tentokrát kvôli ospravedlňovaniu sa kancelárovi Nemecka. Sice on urazil Slovenskú republiku, ale jemu sa treba ospravedlniť. Aspoň podľa niektorých. Tých, ktorí vytvorili list, kde sa ospravedlňujú nemeckému kancelárovi za slová, ktorými na nemeckú urážku reagoval Robert Fico. Nie celkom to dáva logiku, ale stalo sa. Aby nedošlo k omylu. Samozrejme, že každý môže slobodne šíriť svoj postoj. A nikto ani nekritizuje tých, ktorí sa k ospravedlňujúcemu sa listu pripojili. Opak je pravdou. Sme tomu radi. Aspoň vieme, kto je pre nich dôležitejší. Skúsim vysvetliť náš postoj. Sledovanie udalostí okolo nás môže zvádzať k urýchleným záverom. Tie sa naozaj môžu časom ukázať ako nesprávny záver. A týka sa to aj krokov niektorých novinárov. A veľmi pomáha, ak nezabúdame na ich skoršie články. Neustále útoky na stranu Smer si človek v priebehu rokov nemohol nevšimnúť. Vopred sa ospravedlňujeme tým, ktorí sú neomylní. Ale väčšinou, ak pracujete, tak chyby robíte. Kauzy okolo Smeru však boli umelo nafúkované médiami, čiže vlastne ani neboli kauzami. Dôkaz stratégie nafúkovania kauz, umelého nafúkovania kauz, priniesli roky 2020 až 2023. Prečo? Odpoveďou je pokrytectvo niektorých vraj mienkotvorných médií. No a potom už spätný pohľad dáva iný obraz udalostí minulých. Vráťme sa v čase a pripomeňme si jednu kauzu. Medzi niektorými novinármi veľmi obľúbenú, a to dokonca dodnes. Kto z vás si však ešte pamätá kauzu únosu Vietnamca z roku 2017? Jediné, čo si z toho mnohí pamätajú, je, že únos vlastne spáchal Robert Kaliňák. Skúsim vysvetliť, ako to vidím ja. Dnes so spätným pohľadom. Nemeckým orgánom doslova a do písmena pod nosom uniesla v roku 2017 vietnamská tajná služba občana Vietnamu z územia Nemecka. Vo Vietname bol tento občan Vietnamu obvinený z korupcie. Obvinenie ešte ani zďaleka neznamená odsúdenie. Ale podozrenie z korupcie nebrali štátne orgány Vietnamu na ľahkú váhu. Únos občana Vietnamu sa odohral v Nemecku, čo v preklade znamená, že nemecké orgány pochybili. Neurobili si domácu úlohu správne. Nechať operovať na vlastnom území cudziu spravodajskú službu je jedna vec. Ale nevedieť o ich prítomnosti v Nemecku? No to je druhá. A teda už ani nehovoriac o tom, že sa takýto útok doslova dokoná pod ich nosom. Hanba na 3 ďalšie generácie. Určite si Nemci kládli otázku, čo podniknúť. Ako odvrátiť pozornosť od svojho nemeckého zlyhania. Zlyhania toho úradu, ktorý sa honosne nazýva Spolkový úrad na ochranu ústavy. Čo teda podniknúť? No najlepšie správať sa ako malé deti. Zvaliť vinu na iného. Zistili, čo sa len dalo, samozrejme až potom, ako sa to stalo, a skúsili, kto sa chytí. Chytili sa slovenskí novinári. Toto nemecká tajná služba zistila. Zas úprimne? Moc sa namáhať nemuseli v tom Nemecku. Útoky novinárov na stranu Smer nie sú novinkou spred pár mesiacov. Nedá sa totiž nevšimnúť si, ako zle písali o Smere roky. Tak zatlačili na novinárov. Domnievajme sa, že Nemci museli tlačiť veľmi. Inak by sa dalo tvrdiť, že novinári s radosťou spolupracovali a to nechceme. Naozaj, nikoho nechceme obviniť zo spáchania akéhokoľvek trestného činu. Išlo len o to, že slovenskí novinári začali vypisovať o únose tak, že Slovenská republika z toho vyšla, ako by sme to celé zosnovali na Slovensku. Dodnes niektorí novinári tlačia na pilu v tejto kauze. Nehovoriac o tom, že sa táto vec dodnes spája s menom súčasného ministra obrany. A aký bol výsledok? To, že kauza novinármi nafúkovaná a vymyslená kauza stála nielen Roberta Kaliňáka kariéru, to už dnes vieme, lenže nebol sám. Bolo však nutné kauzu vyšetriť. Nemecké úrady vyšetrovali. Aj slovenských policajtov vyšetrovali. A vyšetrovali a vyšetrovali, až zistili veľké nič.
Čo však išlo pod povrchom, lebo mnohým angažovaným novinárom stačilo odstavenie Roberta Kaliňáka, vtedy z pozície ministra vnútra Slovenskej republiky. Ale niečo bolo aj v pozadí. A to nebolo nič iné ako štátna zákazka. Tým, že slovenskí novinári hádzali po slovenskej vláde špinu po celý čas, Slovenská republika prišla o štátnu zákazku vo Vietname. Ktorú dostal kto? Tipnite si. Ak hádate Nemecko, tak ste si tipli správne. Čiže nielen, že Slovensko malo hanbu kvôli niečomu, čo sa na Slovensku ani neuskutočnilo, a nielen, že sa nikto zo Slovenska na tom vedome nepodielal, a aj štátni úradníci slúžiaci Slovenskej republike, nie ministrovi, prišli o kariéry. Najhoršie bolo, že sme boli vyšachovaní z biznisu. Slovensko prišlo o štátnu zákazku a slovenské podniky o príjmy z nej. O občanoch Slovenska, ktorí takto prišli o možnosť ďalšej práce, ani nehovoriac. A teraz sa vráťme do súčasnosti, pretože sa dostávame do podobnej situácie. Minister obrany akoby mimochodom vypustí z úst, že všetky členské štáty kupujú nemecké Leopardy, len Slovensko sa pre ne ešte nerozhodlo. Veď si to vypočujme. My sme zatiaľ sa nepridali k ostatným krajinám, ktoré nakupujú bojový tank 2.8 Leopard. Myslíme si, že je potrebné hľadať ešte efektívnejšiu verziu. Ten tank je veľmi dobrý, o tom nikto nepochybuje, ale jeho cenová relácia je jednoducho v tomto čase aj v tejto ekonomickej konsolidácii extrémne veľká. Chceme nájsť lacnejšiu variantu. Ak ste si všimli, práve preto sme pozvali na naše cvičenie Slovak Shield poľské tanky K2 Black Panther, ktoré sú vlastne výsledkom korejskej vývoja a výroby a poľskej spolupráce. Myslíme si, že ich cenová relácia je výrazne nižšia a práve preto sme sa chceli bližšie oboznámiť s touto technikou. Výsledky tohto prieskumu, ale aj ďalších ponúk, na ktoré sa pozeráme, určite budeme ešte tento rok bližšie komentovať. Tak, otázka. Dostávame sa do situácie, kde chcú niektorí zopakovať minulý scenár, kde povýšia nemecké záujmy na tie slovenské? Vážne? Gratulujem. Síce si nemyslíme, že vám to tentokrát vyjde, ale krásne ste vyrobili dôkaz proti sebe. Kto v minulosti pochyboval, dnes sa zamyslí minimálne nad vašou lojálnosťou. Vaše skutky pokojne smerujte proti politikom. S tým nikto z nás nemá problém. S čím máme problém, je cena. Cena toho, čo ste vy ochotní zaplatiť za to, aby ste sa zbavili Smeru. Lebo sa zdá, že ste ochotní zaplatiť tú najvyššiu. Je to vaše rozhodnutie, vaše nastavenie mysle. Ani s tým nemáme problém. Len to už konečne povedzte svojim voličom. Nie skryte, cez všakovaké listy, ale otvorene. My ostatní sa už potom zariadíme. Len už konečne nahlas povedzte, že ste ochotní Slovensko aj zahrabať, len aby ste sa nás zbavili. Lebo nám sú veci jasnejšie. Pre úplnosť to skúsime vysvetliť aj vám. Okrem neochoty kupovať niečo, čo nechceme, lebo je to drahé, je tu ešte jeden faktor. Teda to, prečo sa spolkový kancelár Merz hanlivo vyjadril o Slovensku a Maďarsku. Od cca polky mája vychádzajú v Nemecku aj v štátnych médiách výčitky voči Merzovi. Vraj hazarduje so svojou dôveryhodnosťou. Vyčítajú mu nemecké médiá, že spolu s Britániou, Poľskom a Francúzskom dal ultimátum Putinovi na prímerie, ktoré Putin nesplnil a stalo sa nič. Žiadne významné sankcie smerom k Ruskej federácie sa nestali. Preto pán Merz zvolil komunikačnú stratégiu, že nachystané sankcie zablokovali vlastne Maďarsko a Slovensko. To, že energetické sankcie zablokoval práve prezident Macron, ktorý nesúhlasil so zákazom dovozu jadrového paliva, logicky Merz nemohol použiť, pretože aj Macron bol súčasťou Merzovho ultimáta. Preto každý, kto vie po nemecky a sleduje nemeckú politickú scénu, chápe vyjadrenie nemeckého kancelára ako jeho vlastné vyviňovanie sa z neúspechu na náš úkor. Z nášho pohľadu ide o slovenské záujmy a o ich obranu. Vy si robte, čo chcete, len to už povedzte nahlas, že vám na Slovensku nezáleží tak, ako vám záleží napríklad na záujmoch Nemecka. Ale napriek všetkému pekný víkend. Majte sa pekne.